Začiatky herectva asi máte na mysli však. No, začiatky herectva v podstate, ja sa musím vrátiť do úplného detstva. Keď som mala nejakých 7-8 rokov, moja mama spievala s kapelou v Martine. A ako dieťa ma vždy postavila na javisko akože ako rekvizitu a hrávala som sa tam aj so sestrou, s bábikami. Akože to bolo súčasť toho performance, toho predstavenia. Takže vlastne na javisku som sa objavila už ako malá a mama nám len povedala, vy sa tu hrajte ako keby nič, ako keby ste boli doma. No tak to bolo moje prvé vystúpenie na javisku. Potom to pokračovalo s recitovaním na Hviezdoslavovom Kubíne, kde som vždy, každý rok sa naučila jednu prózu a tá prvá, s ktorou som tak sa nejak vyšvihla k tomu, bola Čudná torta od Kristy Bendovej, ktorú si pamätám doteraz, pretože to bola strašne dlhá básnička a tá básnička mala taký veľký úspech, že som s ňou, myslím, aj vyhrala nejaké tie kola a dostala som sa až tam na to slovenské kolo. No a takto som začala postupne a potom prišiel Roman Polák do Martina robiť konkurs a hľadať dievča 14-15 ročné do televízneho filmu Poľovačka na otca. Moja sestra mala jednu kamarátku, ktorá strašne chcela byť herečkou, jej zatelefonovala, že moja sestra sa volá Babeta. Babeta, prosím ťa, poď so mnou na tento konkurs do jedného televízneho filmu, že hľadajú 15-ročné dievča, 14-ročné. A ja som vedela, že moja sestra išla na ten konkurs a ja hovorím, Ježiš, ja som bola strašne zvedavá, chcela som tam aj ísť. Aj na to, napriek tomu, že som nemala tých 14, mala som len 12 rokov. Išla som tam s tou mojou sestrou a s tou jej kamarátkou, ktorá tak strašne chcela byť tou herečkou. Vlastne sa cítim aj previnilo. A ja som sa tam kúkala z pozadvorených zrazu a ten Roman Polák hovorí, a ty si kto? Ja hovorím, no ja som tu odprevádzam len, no poď aj ty dnu, koľko máš rokov? A neviem prečo vtedy som tak použila také prvé klamstvo, úplne arogantne, hovorím si 14. Neverím. Áno, proste mala som takú tú detskú aroganciu v sebe a tak mi dal niečo zahrať alebo čo a vybral si ma do televíznej inscenácie Poľovačka na otca. Takže to bola moja prvýkrát pred televíznou kamerou. No a potom už vlastne nasledovali, tým, že som takto začala, tak moja mama si začala všímať také tie, kedy si sa to dávalo do televízie, také, že hľadá sa dievča do televízneho filmu a ona si začala všímať takéto tieto, sa to povie, announcement, hej, tieto a prišlo, že v Bratislave bol konkurs do celovečerného filmu Juraja Lihosita Vlákári a hľadali 14-ročné dievča, mala som tých 14 rokov. A moja mama mi povedala, nechceš ísť do Bratislavy na konkurs, odprevadíme ťa vlakom. No tak som cestovala poprvýkrát do veľkomesta, z malého mesta do veľkomesta a s otcom na tento konkurs a prišla som do Bratislavy, kde bolo tam strašne veľa dievčat a môj otec vošiel so mnou a keď som tam videla všetky tie baby, stáli Bratislavčanky same, ja hovorím, oco, choď preč. Som sa hanbila, že som tam jediná prišla s rodičom. A tak som tam prišla a už ani neviem, čo odo mňa chceli. Začala som tam tiež niečo recitovať, nejakú tú prózu z toho Hviezdoslavovho Kubína a Juraj Lihosit si ma vybral do hlavnej postavy tohto filmu Vlákári. No, ten film Vlákári mal veľký úspech a dostal sa na festival Gifoni v Taliansku. Čiže ja ako 15-ročná som poprvýkrát cestovala do Talianska. To bolo ešte za komunizmu s diplomatickým cestovným pasom. Pamätám si celú tú cestu vlakom z Viedne do Ríma, ako sme vystúpili na tej stanici Termíny v Ríme a cítila som sa ako Alica v krajine zázrakov, pretože tam boli také veci, na ktoré som ja nebola zvyknutá, ktoré som v živote nevidela. Napríklad doteraz si pamätám ten šok z toho, keď som videla bezdomovcov a žobrákov na ulici. To sa ma veľmi dotklo a doteraz si to pamätám. No ale v živote by ma nenapadlo, že raz teda ten Rím sa mi stane mojim domovom. Takže
takže tá moja púť má taký, je to ako keby to niekto tam zhora neviem, nejakú tú zázračnú ruku, pretože mala som aj šťastie na proste byť v správnom čase, na správnom mieste určite, ale bola som aj strašne húževnatá proste a strašne ako sa to povie, už si to neviem povedať, dieťa, ktoré snaživé dieťa, hej, čiže ja som sa strašne vždy chcela trošku vytrčať z toho a bola som aj dosť exhibicionistka ako malé dieťa, čo mi potom trošku som asi určite už mi to trošku som ubrala, ale ako dieťa som sa strašne rada vždy predvádzala, robila scénky pred rodinou, v triede. Ja som si nacvičovala rôzne scénky, hlavne toho pána Menšíka. Ja som to všetko vedela naspamäť z televízie. Proste mala som nacvičené rôzne scénky a furt som zabávala celú rodinu a zabávala som celú triedu. Čiže bola som taký šaško. Napriek tomu, že teraz skôr robím dramatické filmy, ktorým tie moje spolužiačky, ktoré si ma pamätajú ako triedneho šaša, zabávača, teraz mi vždy povedia: Barborka, ja sa neviem na teba pozerať v tej dramatickej postave, lebo ma poznajú úplne inak. No takže takto to všetko začalo, bože, už strašne dlho rozprávam však. Ja som vlastne no tak lebo tie začiatky sú odtiaľ vlastne, tam sú tie korene toho. A takto sa to všetko premrelo. No a už potom vlastne po vlakároch, jakým som bola vlastne na tom gymnáziu, tak ja už som vlastne teda začala natáčať, odkedy som mala 12 rokov, tam boli tí vlákári, potom ma vybrali do televízneho spracovania veľkolepej opery Svetopluk, pán Zachar. Ja som išla na konkurs na Kolibu, mala som sa tam naučiť celú áriu, ja tam mám veľmi dôležitú postavu, Mileny, ktorú tam potom idú upáliť. A tam je to naspievané opernou spevačkou, ale on tam chcel dať nejakú herečku, nejaké dievča, naozaj mladé. A tým, že ja som mala ten sluch vďaka tej mame, ktorá bola spevačka, tak ja som sa to perfektne naučila a otvárala som tie ústa presne ako do toho. Takže ja som natočila aj tú operu Svetopluk. A potom prišlo to, že čo teraz po gymnáziu, no tak keď už máte za sebou takéto, už nebolo o čom, hej, hovoriť. Idem skúsiť na to VŠMU. No, išla som skúsiť na VŠMU a zobrali ma. Áno, dobre ste to povedala, že ja som sa vlastne na tú školu dostala s tým, že už som mala za sebou nejakú tú skúsenosť, ale len pred tou kamerou, hej, ale na to VŠMU sa dostanete a tam vás vlastne učia divadelné herectvo, čo myslím si, že je dosť veľký rozdiel. A ja som vlastne v podstate ten prvý ročník, keď som prišla do tej školy, nemala úplne dobré pocity a som si povedala, lebo pre mňa asi to hranie pred tou kamerou ako dieťa bola taká hra len. Nebrala som to moc asi vážne. Ale už keď som sa dostala na tú VŠMU a teraz sme sa mali ísť do toho priestoru a tam v tom priestore proste sa odhaľovať pred tými druhými ľuďmi, musím pravdu povedať, že som bola z tých, ktorá vždy do toho priestoru išla posledná. A práve, že som vždy obdivovala mojich spolužiakov, ktorí boli úžasne suverénni. A ja som práve, že napriek tomu, že som už mala nejakú skúsenosť, práve, že ja som bola absolútne nesuverénna a strašne neistá. A veľmi ťažko som sa tým prvým ročníkom, nevedela som sa v tom nájsť, mala som aj krízové situácie, v ktorom som si povedala, tak toto asi nie je pre mňa. A bola som tak na kraji toho, že som chcela skoro odísť odtiaľ v tom prvom ročníku. No našťastie potom prišiel nejaký ten zlom, a myslím si, že aj vďaka mojim spolužiakom ten kolektív bol vynikajúci. Ja mám na tie spomienky nádherné. Proste nejak aj vďaka mojim profesorom, Emilom Horvátom, Juraj Slezáček a potom prišla Milka Vašáriová, ktorí, myslím si, mne strašne veľa dali a vlastne mi ukázali tú cestu. Proste, že na tom javisku, že je to iné ako pred tou kamerou a je to naozaj, že ti dajú tie nástroje a dajú ti
ten batôštek s tým, ktorým potom využívaš aj pred tou kamerou. Ale nebolo to jednoduché, tie začiatky na VŠMU. Že či to Slovensko bolo malé. No ja si skôr ako, že Slovensko malé, mne sa zdalo už malý aj ten Martin, mne sa zdal malý ten trojizbový byt, v ktorom som vyrastala s mojimi rodičmi a s mojimi 2 sestrami. Mne sa zdal malý ten panelák, už ako dieťa si pamätám, že som sa strašne občas mala také stiesňové pocity. A tak som vždy snívala, túžila som, že raz ísť niekde ďaleko, do väčšieho sveta, kde budem mať nad sebou vyšší ten strop, kde budem mať nebo vyššie, lebo v Martine sú napríklad stále tie oblaky strašne nízko. A vlastne tak to sa mi aj podarilo, pretože v Ríme je nádherné nebo, tam je stále priezračné modré nebo, vysoké, že sa nebojíte, že nemusíte sa krčiť, neviem. V Martine som asi vždy už ako dieťa, neviem prečo, asi som sa narodila, mám pocit, že som sa narodila s trochu tenkou kožou, radšej by som mala takú hrubšiu, neviem, vždy som všetko extrémne cítila, čo mi aj dosť vyčítali niekedy moja rodina, že som bola extrémne citlivá na veci. A tak aj toto som tak cítila, že som chcela niekde vyletieť, niekde, kde by som sa mohla viac asi vystrieť a kráčať vzpriameno a nie zhrbená. Mala som pocit, že ako dieťa, neviem prečo, čím to je, ale že som sa musela stále trošku hrbiť. Pre mňa tou najväčšou školou bolo určite moje prvé divadelné predstavenie, do ktorého som sa vlastne dostala ešte keď som bola na gymnáziu, lebo aj tam je ešte taká zhoda tých okolností, že vlastne ten, čo ma poprvýkrát postavil pred tú kameru, bol Roman Polák do tej televíznej inscenácie, ale potom je tam ešte taká náhoda, že ja keď som prišla na príjmačky na VŠMU do Bratislavy, tak ja som Romana Poláka stretla v bare, v Danglári, tam oproti tomu VŠMU, lebo však tie príjmačky trvali 4 dni. A on mi hovoril, Barborka, čo tu robíš? Ja hovorím, no skúšam to na VŠMU. A on hovorí, aha, tak zajtra príď do Národného divadla na konkurs, idem pripravovať Romea a Júliu od Shakespearea. Ja hovorím, aha, fúha, ale ja ešte maturujem, ja som ešte vo Vrútkach na gymnáziu, nevadí, príď. Tak som išla do Národného divadla na konkurs a Roman Polák si ma vybral spolu so Zuzkou Fialovou, s ktorou sme sa potom alternovali. Takže ja som vlastne počas 4. ročníka na gymnáziu vo Vrútkach cestovala do Bratislavy, do Národného divadla a skúšala som ako Júlia v Romeovi a v Júlii. A poprvýkrát som vlastne, a to bola obrovská škola, pretože ja som sa ako 18-ročná ocitla na javisku s velikánmi našej herectva. Áno, s pánmi hercami, ako bola Božidara Turzonovová, ako bol pán Kvietik, ako bol pán Machata, pán Chudík, pán Haverl. A s týmito ľuďmi dostať sa ako na javisko prvýkrát v živote, to bolo niečo úžasné, to bola úžasná škola. A tie prvé skúšky tiež, napríklad ja si pamätám, keď Roman Polák raz, už sme to skúšali na tom javisku a vyskočil na javisko a mi hovorí, vieš plakať? Ja hovorím, neviem. Dal mi facku a mne prišlo do plaču, vieš. Takže to bola taká škola aj dosť drsná, čo už dneska by sa asi nemohlo stať. Ale spomínam si na to, sú to pekné spomienky. Pamätám si, ako pán Haverl s pani Turzonovou sa stále hádali, pretože pani Turzonovová, tým, že je aj učiteľka, pani profesorka, mi chcela vždy dať nejakú radu a pán Haverl stane do nej skákal, nechajú proste. A cítila som sa ako medzi rodičmi, hej, lebo aj moji rodičia sa neustále hádajú, že nechajú čo. A tak to bola taká najväčšia škola. Nie, nebol to absolútne definitívny môj prvý výlet, ale aj to prišlo v podstate úplne náhodne. A ja by som sa v živote sama od seba nevybrala do Talianska, že idem robiť herečku. To bolo tým, že ja som bola na VŠMU a bol vypísaný zase konkurs. Vlastne mňa tie konkurzy neustále, ja som totiž chodila na tie konkurzy a
musím pravdu povedať, vždy ma vybrali, vždy som ich vyhrala, keď som bola malá. Aj tento taliansky konkurs, kde hľadali proste Slovanku do talianskeho filmu, opäť si ma vybrali a letela som do Ríma ako 19-ročná natáčať film televízny. Ale nebolo to ešte definitívne, absolútne. Ja som chcela dokončiť štúdium, ja som sa vrátila. Ale tí Taliani, a neviem, ja si myslím, že to Taliansko mi bolo nejako tak ako si súdené, alebo niekto to tam hore musel takto nejak vymyslieť, lebo je tam strašne veľa tých, to nemôžu byť len zhoda okolností, hej, ja si myslím. To musí tam niekto za tým byť. Neviem, ako by som to nazvala, osud, alebo... lebo tí Taliani mi o rok na to zase zavolali a pozvali ma do Ríma na casting do filmu Marca Bellocchia Princ Zomburský. No Marco Bellocchio je jeden z najuznávanejších talianskych režisérov a hľadal hlavnú predstaviteľku. No tak som opäť cestovala do Ríma a Marko si ma zase vybral. Čiže zase som ten konkurs prešla a získala tú postavu. A vtedy ten film, to bol vlastne veľkofilm, bol aj na festivale v Cannes, v hlavnej súťaži, kde som sa vlastne poprvýkrát postavila aj na červený koberec, ako to boli hviezdy, aj keď som sa cítila zase ako Alica v krajine zázrakov. Ja som sa veľakrát cítila ako Alica, no aj dneska sa niekedy tak cítim, ale to bol ten zlom asi, kedy som si povedala, tak asi to idem skúsiť sa tam presťahovať. Idem sa skúsiť, tá reč, už som mala tie základy, hovorím si, tak prečo to neskúsiť tu, v tomto krajine, asi sa dá hrať aj v inom jazyku, keďže som už mala za sebou tie 2 talianske filmy. Keďže si ma vybrali vôbec do takých filmov a nenadabovali ma, nechali mi moju taliančinu s prízvukom, tak to bol asi taký zlom, som si povedala, tak asi sa to dá hrať v inom jazyku. Idem to skúsiť. Mami, oci, odchádzam, balím kufre, idem do Ríma. Idem sa presťahovať do Ríma. Ale tak ja som tam už mala vlastne také oporné body, lebo tým, že som tam urobila 2 filmy, tak som tam mala už známych a mala som tam hlavne agentku, ktorá sa veľmi pekne o mňa starala. Bola to taká moja adoptívna mama. Tá napríklad zo začiatku stále chodila so mňou na konkurzy. Naozaj sa o mňa veľmi starala pekne. Takže som to tam išla skúsiť a dávala som si taký termín, že pokiaľ budem mať financie a vydržím sa sama živiť a ak sa mi podarí uživiť sa touto prácou, robiť herectvo, tak dovtedy zostávam. Ale bola som pripravená sa vrátiť. Aj keď som sa trošku toho... Bolo to strašné riziko pre mňa, určite, lebo ja som vlastne už vtedy... Ja som hrávala v tom Národnom divadle, ja som tam okrem Romeo a Júlie mala aj nejaké iné predstavenia, som tam robila Višňový sád, aj nejakú rozprávku. A pamätám si, keď som potom to vlastne povedala, že ja odchádzam, idem do Ríma, tak boli tí, ktorí mi prijali a ktorí boli z toho nadšení, ale boli aj tí, ktorí mi povedali, no a čo si myslíte, že vás tam, že čo budete v Ríme robiť, ale nemyslíte si, že keď sa vrátite, že vás tu budeme očakávať s otvorenou náručou. Čiže boli tam aj takéto sklony, hej, čo ako keď máte 20 rokov, tak sa zľaknete, hej, lebo si myslíte, no čo, nič, neviem, riskla som to a išla som. A som tam dodnes, no. Ako by sa to dalo popísať? Ja som v podstate aj tam tie začiatky... Ja som asi mala strašné šťastie na tie postavy, pretože ja aj v tých začiatkoch a tí Taliani, ja si myslím, že im sa aj ten môj akcent zo začiatku veľmi páčil. A vlastne ma používali napríklad, ja som tam hrala v začiatkoch predstavenie divadelné Dostojevského Krotku.
A tomu režisérovi v podstate nevadil ten môj akcent, lebo povedal si, však ide o ruského autora, ten slovanský akcent mi tam vyhovuje, som rád. Alebo napríklad aj film, ja som natočila debut Gabriela Muccino, ktorý je tiež veľmi známy režisér a on napríklad prepísal, tam bola postava hlavná hrdinka a jemu sa páčil ten môj akcent, on mi to prepísal tak, že tá postava prichádzala, bola zo Slovenska napríklad. Čiže mala som také tie začiatky, že mi tak vychádzali v ústrety tí režiséri. No a potom aj niekedy ma aj nadabovali, hlavne v tých televíznych veciach, filmoch, kde im ten akcent vadil. No a ja tie roky, ja som sa snažila samozrejme, ten akcent, proste sa ho zbaviť. Ja som sa tvrdo som na tom pracovala, pracujem dodnes, pretože predsa je to jazyk, není to môj materinský jazyk a ja si myslím, že to herectvo je vlastne o tom, vy tam vkladáte tie primárne emócie sú spojené, či chcete, či nechcete, s materinským jazykom. No. A keďže herec narába s tými emóciami, tak samozrejme, že u mňa ten proces tvorivý je, by som povedala, ide cez také serpentinky, hej, není to ten priamo ako keď to dáte, lebo je to spojené proste, ja som si to musela nejako veľmi tvrdo sa k tomu prepracovať, k tomu vnútru, lebo keď vy sa zbavíte, vlastne vy obetujete časť seba, keď sa zbavíte toho materinského jazyka a ste nútení hrať a vlastne narábať s pocitmi a emóciami v inom jazyku, tak je to skoro ako hrať s amputovanou rukou. Hej, na začiatku. Ja som sa tak cítila, že ako keby ale dá sa to. Však dá sa to. Ale máte ten pocit, akože dobre, takže nemám ruku, ale takto to skúsim to dať, aj keď mi amputovali tú ruku. No, takto by som to, neviem, to ma teraz tak napadlo, asi je to o tom. To trvalo strašne dlhé roky. Ja si myslím, že k tomu prispelo aj materstvo. Mám 2 deti. Ja si myslím, že to, že vlastne sa mi narodili 2 dcérky a aj keď som sa im snažila zo začiatku aj po slovensky, ale to, že som vlastne, ten môj primárny vzťah už je v tej taliančine, lebo vlastne oni tým, že sú narodené v Ríme, chodia do talianskych škôl, to sa nedalo v tej slovenčine už riešiť a v podstate aj ja som si povedala, asi aj egoisticky som si povedala, že musím ich využiť, tie moje dcery, na to, že vlastne, že mi to pomôže, že ja keď si vybudujem s nimi ten vzťah tej taliančine, tak určite mi to, že ich materinský, tak skôr ako keby som chcela ja získať ten ich materinský taliansky jazyk, chcela som sa ho tak trošku aj ja zmocniť. A musím povedať, že áno, odkedy v podstate mi to veľmi pomohlo. Som určite o mnoho istejšia. Už Taliani napríklad strašne veľa improvizujú, hej, to bol pre mňa veľký šok zo začiatku, keď mi režisér povedal, nemyslí na ten text, povedz to, ako by si to ty povedala. No, keď ste není pánom toho jazyku, tak to vtedy dostanete úplný šok, lebo sa bojíte sa, stále som sa bála, že pre Boha, túto sa pomýlim, stále sa svietili tie červené svetielka. Ježiš, to si zle povedala, toto asi sa tak... A toto už vlastne nemám, aj vďaka tým mojim vlastne tej rodine, tým rodinným vzťahom, ktoré som si vybudovala v tej taliančine a už aj teraz, keď mi povie niekto, že improvizuj, tak som schopná a nebojím sa, aj keď sa mi stane, že by som sa niečo pomýlila, už to tak neriešim. Už nemám z toho takú paniku, ako som mávala tých prvých 10-15 rokov. No. No, tak ja si pamätám, keď mi oni zavolali, že ísť na ten konkurs, tak ja som tam v podstate ani nechcela ísť na ten konkurs do toho Ríma, pretože my sme mali na pláne ísť do Francúzska s mojimi
kolegami s jedným predstavením, ktoré bolo veľmi úspešné na Vysokej škole muzických umení. A ono sa mi to prekrývalo s tým, a ja som teraz si myslela, že preboha nemôžem teraz povedať spolužiakom, že nejdeme hrať do toho Francúzska, že ja mám ísť do Ríma. A nevedela som, ako sa z toho vylízať. No tak ja vždy, keď som mala nejaký problém, tak som išla za našim pánom dekanom Milanom Čorbom. Prišla som za ním a hovorím mu, pán Čorba, ja mám veľký problém. Mňa pozvali do Ríma na konkurs do filmu Marca Bellocchia, ale my máme ísť do toho Francúzska s tým predstavením Dodo Gombara. Fernando Krab mi napísal list a ja teraz nemôžem nechať mojich spolužiakov. No on na mňa tak vyhúkol, že Barbora, prosím vás, vy ste sa úplne zbláznili a vy viete, kto je to Marco Bellocchio? Ja hovorím, neviem. Ježiš, no tak si to choďte si pozrieť jeho filmy, Peste vo vreckách, veď na tom ani neuvažujte. To tým vašim spolužiakom vysvetlím ja a oni to pochopia. Proste to bol taký môj mentor, pán Čorba. Čiže vďaka nemu som povedala, dobre, tak idem do toho Ríma. A nakoniec aj do toho Francúzska sme to nejako dali, sme zmenili ten termín. A ja si pamätám, že keď mi prišiel ten text na ten konkurs, to je strašne ťažký text, veď to je vo veršoch, tak ja som išla do Národnej knižnice, tuto v Bratislave, zobrať si slovenský a doma som sa to v Bratislave, lebo ja som nehovorila po taliansky, učila, drvila naspamäť, proste to bol 8-stranový dialóg vo veršoch a tak som si to prekladala, aha, toto je toto chcem to, ale to bolo vyslovene naspamäť, nadrvenie sa toho textu. Ale fungovalo to. Bellocchiovi sa to veľmi páčilo. Ja neviem ani, ako som to dala. Už teraz by som toho nebola schopná. Ale to sú také veci, podľa mňa, ktoré sa vám... keď máte 20 rokov, ste schopní, myslím si, všetkého. Už teraz by som to ja sa teraz tiež čudujem, Bože, ako som to ja dala ten text, nechápem. Neviem, aj tiež sa nad tým čudujem. No, to by som aj ja strašne veľmi rada chcela vedieť, kde je tá moja. No, to je to hľadanie sa samej sebe, áno, je to, ja sa stále hľadám, asi neviem, ale mám pocit, že tá moja vlastne, ten môj životný príbeh by sa mohol dať zapísať ako, neviem, určite poznáte Dvojitý život Veroniky od Kiešlovského, tak ja tomu hovorím Dvojitý život Barborky asi, lebo v podstate ja mám asi tú dvojitú identitu, pretože je to niečo, to Taliansko je pre mňa, je domovom, určite je domovom, ale je domovom aj to Slovensko, neviem, pretože tu sú tie korene, ale takže áno, ja mám dva domovy, ja mám dve identity a to asi, čo je na tom najťažšie, je proste ich... Proste niekedy sa dostávajú do konfliktu a snažím sa teda ich tak, aby spolu pekne vychádzali. O to sa snažím, ale stále sa mi to nedarí. Ešte stále nad tom pracujem. Zo Slovenska myslíte? Neviem, asi... Čo mi chýba, viem. Už viem, čo mi chýba. Čo mi chýba, je to divadlo, tá divadelná scéna. Ako som spomínala, keď som hrála tú Júliu, ten ansámbl divadelný mi chýba, pretože ja som síce robila nejaké divadelné predstavenia v Taliansku, ale je to úplne iný systém. Tam sú není repertoárové divadlá, tam sa dá dohromady skupinka ľudí a potom sa kočuje 3-4 mesiace a hrá sa stále to isté predstavenie a potom sa to rozíde. Takže asi áno, to divadlo, ktoré myslím si, že máme na veľmi vysokej úrovni. Ja musím pravdu povedať, že najlepšie divadelné predstavenia som videla na Slovensku. Také dobré divadlo, ako vieme robiť na Slovensku, som v Taliansku málokedy zažila. Takže to divadlo, áno.
Vrácať sa k tým filmom, takým tým starým, je naozaj veľmi ťažké. No, ono to bolo naozaj, ja som tú postavu v podstate nemala hrať, ja som sa tam dostala úplne tiež zase náhodne. Ono to bolo napísané pre úplne inú herečku, ale niečo sa tam stalo, neviem čo. A zrazu Ferdzan od Spätek ma chcel stretnúť, že teda moja agentka mi povedala, že chcete vidieť, že pripravuje tento film a že to bola aj staršia herečka, to mala hrať. Tak ja hovorím si, aha, poslala mi text, ale povedala mi, nemusíš sa to učiť naspamäť, on povedal, že stačí, keď mu to prečítaš. No ale ja, že sa nenaučím text naspamäť, bifľoška totálna, tak som sa naučila ten dialog naspamäť, tak som prišla k tomu od Spätekovi a on mi hovorí, tak skúsme ten dialog a ja ho dobre, a ja som to samozrejme dala bez čítať. A ty si to vieš naspamäť? Hovorím, no, ja som sa to naučila. OK, stačí, dobre, berem. Takto som urobila konkurs na Sväté srdce. Neviem, takto som ho asi ohúrila, že som na tomu stačilo. Alebo nebolo to jednoduché natáčanie, bol to naozaj komplikovaný film. Ani s Fercanom, od Spätekom to nebolo vždy také ideálne. Ale dostala som za to Donatelovho Davida. Ja neviem, ja sa až tak nerada, nie som úplne nadšená vrácať sa k týmto postavám, k týmto filmom z takejto minulosti. Nerada sa v tom, ako sa to povie, prplinkám. Ale prečo ma ocenili, no to mne je ťažko povedať, že prečo ma ocenili, že prečo mi dali všetky tie ocenenia za ten film. Tak zrejme neviem. Ono totiž to občas asi aj ten scenár, aj ten film, ako si povedal, má toľko veľa tém a bolo tam toho strašne toľko veľa, že to niekedy malo sklon k takému strašne emfatizmu a možno, že to ten môj prejav herecký, ktorý bol dosť taký minimálny, zrejme tomu pomohol, že bol tam stále to riziko, že sa to prekročí tá hranica toho to sa nepovie, že patetizmu a možno, že tým, že ja som vlastne pracovala na tej postave skôr, ako sa to povie, dať menej je viac, tak možno, že to pomohlo tomu filmu a možno, že to myslím si, ale neviem. No, tak toto bolo pre mňa tiež nie jednoduché, pretože ja som tam mala ten stres z toho, že bože, ja som tam hrala tú Talianku, lebo ten príbeh je o maturantoch, hej, čiže keď som v tých začiatkoch mala hrať nejakú postavu, ktorá bola čiste Talianka, tak mi to vlastne privádzalo určitú trošku taký panický strach vždy z toho. A v tom filme sa dosť aj improvizovalo, čo tiež bolo pre mňa veľmi náročné, lebo v tom 2011 som nebola ešte takým pánom toho jazyka, ešte som nemala takú tú istotu v tom, takže ale bol tam veľmi fajn tím herecký, s ktorými sme mali veľmi dobré vzťahy, aj režisér. Takže sa to dalo, ale áno, mala som také momenty, že som také neistoty, no. Tak to je vždy otázkou tej spolupráce s tým režisérom, že nakoľko vám ten režisér dá voľnosť a čo od vás očakáva a tak tento film Navždy mladý a krásny, to bola v podstate prvotina, to bol debut režijný, takže ona vlastne, tá režisérka mi dosť dôverovala a nechávala mi v podstate takú tú... nechávala si aj chcela vždy, aby som proste bola vždy zvedavá na môj názor, čo si o tom myslím, či je to dobrý ten dialog, či to zmeníme alebo nie, čo sa napríklad nestáva s Nanny Moretti, to sa nedá. Napríklad, keď som hrala film Nanny Moretti, tak tam ten text som musela presne povedať, ako to ten Nanny Moretti napísal, hej.
a nebol zvedavý, že či je to, sa mi to páči, ale proste. Čiže toto je ten rozdiel, keď sa robí s mladými režisérmi alebo s režisérmi ako je Bellocchio alebo Nanni Moretti, tam si nedovolím povedať, toto není dobre napísané, ale s mladými režisérmi áno. Tam je tá spolupráca viac taká, na takej tej rovnakej úrovni proste. Tam sme si viac rovní, ale pred Bellocchiom a Nanni Moretti mám o mnoho väčší rešpekt. Je to tiež režijný debut, ináč. Tiež mladý režisér. Čím je výnimočný? No mne sa veľmi ten scenár, akože poviem vám pravdu, dobrých ženských úloh v talianskej kinematografii je veľmi málo. Nájsť dobrú ženskú postavu je veľmi ťažké. Takže keď som si to prečítala, napriek tomu, že sú tam aj nejaké, má to, ako každý debut má svoje chyby, aj to, ale ocenila som naozaj tú vôľu proste porozprávať takýto ženský príbeh vlastne 3 žien, matka, dcéra a vlastne 2 matky, biologická matka, adoptívna matka a cez chorobu a vlastne celý ten dopad toho hľadania si vlastne tej vlastnej identity a hľadania si toho svojho, ona si vlastne bože, mi sa to strašne ťažko v slovenčine rozpráva, lebo som zvyknutá rozprávať filmy v taliančine. Čo ma na tom zaujalo to, že vlastne na tomto filme Pre moje dobro bolo vlastne tá cesta tej hlavnej hrdinky, keď sa jej všetko z jedného dňa, že sa vám všetko môže, že keď ste úspešní, všetko máte, ste úspešný človek v kariére, vo všetkom, z jedného dňa sa jej všetko naraz zrúti a zistí, že vlastne není to, čo si dovtedy myslela, že bola. Dokonca ani rodičia není to, v čom verila dovtedy. Zrazu ako by sa vám celý svet, ako keby ste úplne stratili pôdu pod nohami a ona vlastne začala, táto postava si musela vlastne vybudovať celý ten svoj životný príbeh od začiatku. Toto ma na tom najviac priťahovalo. No tak vždy mám radšej uleteného umelca ako toho tyrana, ktorý vás ponižuje, lebo sú aj takí. Jedna vec je, väčšina tých režisérov má veľmi veľké ego, hej. Ale už som si na to zvykla a často mi je to aj komické, neviem, už to viem viac tolerovať, tie režijné ega. Ale mám veľmi rada, keď režisér je v podstate aj určitým psychológom, hej. Keď vie, že ako s tým hercom narábať a dožaduje sa. A vie, že môže od teba dostať viac a proste snaží sa ťa ako si viesť a aj proste dávať ti také inštrukcie, alebo proste dávať ti aj také podnety, alebo keď ťa vie stimulovať, ako tuto je to slovo. To mám veľmi rada. Keď ťa vie stimulovať, tak sa to povie, stimulovať režisér, tak to mám veľmi rada. Ale tých režisérov, ktorí vedia stimulovať, je naozaj málo. Občas ste aj sám na tom placi. Priznám sa, že som už aj robila s takými režisérmi, ktorí som si vždy povedala, ktorí nič nehovoria, povedia stop. Dobre, dáme druhú. A ty ako herec sa pýtaš, dobre, a prečo? Môžem tam niečo vylepšiť, zmením niečo, alebo
proste, áno, ten dialog pre mňa je naozaj, potrebujem to. Keď ma tam nechajú bez slov a cítim sa opustene. Ktorá je tá cesta? Ja si myslím, že je to strašne individuálne. Áno, už chápem, čo sa ma chcete opýtať. Ja napríklad mojej dcere by som povedala, dobre, ak chceš ísť touto cestou, musíš si nájsť ty tvoju cestu. Musíš si nájsť to, čo... Ja ti môžem porozprávať môj príbeh, ja ti môžem porozprávať, ako som ja začínala, ako som sa ja dostala k hre, aké to bolo, ale pre teba to znamená len určitú je to ako keď ti poviem nejakú rozprávku, hej. Ty si mu myslím si, že v tomto povolaní si každý musí nájsť tú svoju cestu. Ten svoj spôsob aj tvorivosti, aj v tej tvorbe, aj v tom herectve, aj keď sa hrá, ako dospieť do toho. Ja si myslím, že každý má inú metódu, každý má inú techniku, každý ide inou cestou, ide o ten výsledok, ale tú cestu si každý musí úplne nájsť sám. A každý ju má inú. Nedá sa, ja si myslím, že sa nedá nikoho imitovať. Vtedy podľa mňa je to zaručené, že zlyháte, ak niekoho budete imitovať. Neviem. To je dosť neviditeľný proces, podľa mňa, to herectvo. Je to veľmi aj ťažké o tom rozprávať, opisovať to. Čo sú tie, tak neviem, snažím sa nájsť spojenie, snažím sa nájsť niečo, čo ja z tej postavy mám, snažím sa nájsť niečo, čo ja nemám, ale musím to niekde vyťažiť a tak toto mi není blízke, ale dobre, musím sa k tomu nejako dopracovať, ale je to zaujímavé, lebo je to črt tej postavy. No proste neviem, je to také spájanie, ako keď sa spájajú, ako sa to povie, keď máte tie krížovky a tie čísla musíte spájať, hej, a dostať sa do toho, aby ste z toho mal ten obrázok, hej, že 1, 2 spojíš, tak aj to herectvo mám asi taký pocit, že dobre, idem od bodu 1, 2, idem to tam spájať a nakoniec z toho ten obrázok vznikne. Ani neviete ako. O tom je asi to herectvo, že vždy, keď prídete, to som ako som povedala, ja neviem, ako som mohla zahrať princ v taliančine, keď som ešte nehovorila po taliansky. Proste ten výsledok sa nejako dostaví.